Keď už modrú farbu, kúpi sprej na vlasy. Tu točíš? Ja idem dole, to sa ešte popozerá. Ja, dobre, nechám sa tu. Nie, nedávaj mu studenú chudáko. To nechcem. To je taký odjebek, to nie je ja. Dobre, teraz môžeš. Ale však máme ešte modrú gebu, koľko zen. No ukáž. Tak to vytri do toho úteráku. Hej, to modré úteráku vytrieť modrú. To je záležia. To už asi nejde, počkaj. Už som? No, vypni vodu. To už asi nepôjde. A tu máš druhý úterák. Ešte? Počúvaj, vážne, mohla by si takú masáž strašnú dať, lebo rozumieš, tam, kde to bolo, tak akože na koži to ešte je stále. A myslíš, že odičovákom to nepôjde? Ne, sťažuj. Však to bola moja reklamácia. A ja som mohla, ešte možné. Ja som to mal dobré mŕte. A ja neviem, čo ty to máš. Už teraz som to ja. Čo? Dobre, zapročí. Ja zapájam. Tak to nastav. Ja on to točí? Jaj, chod, ja čakám na fotku, jak jebo. Yes, super, full service. Počkaj, šampón. Vyšampónikujeme, to je hlavné. Nakopeme do riti. Nakopeme do riti. Ne, to riti. Zatvorím ho. Au, to boli. Nerob. Koho to napadlo farby do vlasy na modro? Dobra. Tíško, vila. Lemňa. Čiže dôležité, že nemáš takto? Počúvam. Ale ty sa asi ne... No, možno aj si rozumíš. Poradne prikláš, kľudne masáž. Nie, nemáte fialová bruchala. Ježiš! Ty čo robíš? Urník nevidím. No, ja som cítila hlavne. Nemáte fialová bruchala. Počkaj, nie. Vio! Fialová sa potrie spárne. Máš hlavu. Nerob. Nie, neopakuj si to ešte. Nedávať obradu. A hovoríš, že sa hovoríš. Otoč. Poď vás požať. Vio! A ja to nemyslím. Ja to máme nechci. Nasprejujeme tebe vlasy. Dobre? Ne. Dole hlavu. Milý. Ty máš ešte oné. Penu. Kde mám penu? Lebo som